predsedaje a zastrešuje niekoľko hudobných skupín, ale hlavne rôzne organizácie, pán Brat o tom porozpráva. Ja si dovolím teraz byť opäť multi-instrumentalista a budem hrať na tejto VT 940, Vrbovská truba 940 mm dlhá. To je píska. To je VT. A ešte budem mať aj bardašku B1 a pán Brat teda nech sa páči, vyprávajú. Takže pán predseda samozrejme je predsedom tejto hudobno-pracovnej skupine, ale to je len taký koníček. Práve jeho životný poslaním je uspomínané predsedníctvo multiorganizácií Griaks Vrbové. To je organizácia, ktorá zastrešuje množstvo organizácií, ktorých len vymenovanie a stručný popis by zabral všetek čas pred dnešným večer. Zložené také najobľúbenejšie, napríklad Vašarcho, to je vesmírna asociácia šurgáčov a rozhodcov Formuly 0. Formula 0 to sú jediné automobilové preteky, kde je pilot mimo kokpitu svojho vozidla, čo je zabezpečená jeho 100% bezpečnosť. 25. október, kedy sa konala prvá veľká cena vesmíru ve Formule 0, vyhlásil náš pán predseda tento deň za Medzinárodný deň pokroku v automobilovom športe ako takom. A týmto dnom odišla, neviem, či u vás kúkáte, u nás už dávno nie, Formula 1 na morálne smetisko dejín automobilovom športe ako takého, kde dochádza k hazardovaniu so životmi, se zdravím a životmi pilotov. Čo sa nám teda absolútne príde, u nás musí mať pilot od 17 rokov, musí mať prieľbu a je mimo kokpitu. Preto je to pilot šurgáč. Potom je tá CVAHA, celovesmírna asociácia húpačov a húpacích koní, tá organizuje jediné dosti vo vesmíre na húpacích konoch. Samozrejme na pánovi predsedovi, ani na jeho pani manželke, neviem, či sme spomínali, pán predseda je ženatý, má húpaciu komínu z Prašníka. Prašník to je tá obec, ktorú sme spomínali v rámci inej organizácie, v rámci multiorganizácie, to bola tá OA, to bola tá Vrbovská Slovenska, do toho už nebudem zamiehať. Potom tam je napríklad VFP, to je Vesmírna federácia Pinžerlo. Pinžerlo to je taká hra, ktorá sa hrala v Vrbove, takže majster Vrbového sa stáva zároveň majstrom aj Slovenska, Európy, sveta aj vesmíru. Zrovna je naša najlepšia vlastnosť, tak si ho vnievame. Potom je tam napríklad OPOS, to je organizácia pre organizovanie schôdzí. Potom je sám Združenie akčnej menšiny, Zelené združenie akčnej matčiny. Vlastne koľko ľudí príde na schôdzu, podľa toho zasadá tá určitá organizácia, poznáte to z praxe. Čím menej ľudí na schôdzi, tým rýchlejšie sa všetko schvaľuje, čím vácej, tým to dlhšie trvá, každý do toho kibicuje. A pán Brat to dotáhol až do takého extrému, má takú skupinu, hudobnú sa volá Abusus, je tam úplne sám. Si môže robiť skúšky a všetko, kedy sa mu zachce. Potom je tam spoločnosť milovníkov lampionových sprievodov, spoločnosť milovníkov Čierneho Petra, spoločnosť milovníkov roluvačov Kobercov, spoločnosť Božgulatelov Pakoláčikov. Ozaj by som mohol dlho vyprávať do týchto, aby som sa dostal k tomuto nástroju. Ešte dve také družobné existujú, jedna sa volá Strbes, to je Združenie bezpečných strelcov a má na starosti organizovanie majstrovstiev sveta vesmíru streleckých pretekov z poplašnej pištole. Očujte, zase ide o 100% bezpečnosť, lebo z poplašnej pištole sa nedá nikto teda zasáhnuť, zraniť. Vlajka z drebesu je tiež čistý, nepoškvrnený terč. Každá organizácia má samozrejme svoju vlajku. No a majstrovstvá prebiehajú KO systémom, vždycky dvaja strelci strelajú na terč. Každý zápas končí samozrejme nerozhodným výsledkom 0-0, lebo z poplašnej pištole sa nedá. No a máme také pravidlo, že v prípade nerozhodného výsledku sa víťaz losuje, tak to prebieha ten šampionát a dofinále, no a nakoniec aj samotný majster sveta je vylosovaný. A potom je tam zvalov, to je zvaz lovcov kriaku a tí lovci chodíme loviť také pendelíny, to sú živočíchy, ktoré sa nikde inde ve vesmíre nevyskytujú len na jednom mieste. To je tzv. Šípkovec, to je taký vrbový pralez a volá sa šípkovec. A tam spomeniem také ozaj také najobľúbenejšie zvieratka, čo tam žijú, napríklad koník jednohlavý, sa vyznačuje tým, že má len jednu hlavu, vyrastá do výšky nepokosenej trávy, je zelenej farby a keď si laška na chrbátnik a vetr povieva jeho nôžkami, je prakticky nepozorovateľný. Ale keď ho niekto vyruší, ostáva koník jednohlavý agresívny, mení farbu na červenú a snaží sa svojimi kopítkami zadúpať svojho protivníka do zeme, čo sa mu teda pre jeho malú hmotnosť málo kedy podarí. Prakticky sme takýto prípad ešte ani nezaznamenali. Ja sa potom ospravedlňujem ochrancom a milovníkom zvierat, ale takéhoto už psychicky narušeného koníka jednohlavého frustrovaného je najlepšie utratiť. Tam už netreba špeciálne povolenie. Lovíme ho bez povolenia, lebo na všetkých ostatných živočíchov v endemite vydáva pán predseda špeciálne povolenie, keď ideme loviť. Napríklad sova Jobusová dostala meno podľa svojho objaviteľa, teda podľa mňa. Je to jediný vták ve vesmíre, ktorý bez toho, že by mával idlami alebo že by využíval vzdušné prúdy, dokáže byť absolútne nepohnuté
na jednom mieste ve vzduchu, patrí medzi špagátovníky a loví malých vtákov a niekedy aj malé modelárske lietadlá. Potom sú tam ozaj nebezpeční dravci, ako je veverička hudožravá, žaba šablozuba, žaba púštna, vlajkožrú jelenovitý, pohárnik hákovitý a je tam množstvo živočíchov, môžete si ich pozrieť na našej stránečke, tam z tých lovov sú aj fotečky a tak, alebo v knižečke, pán Bradík spomína aj Tu nemám, tú knižku tu nemám. Ja tu nemáme, aha. Ale rád by som povedal, že kto by chcel prísť, tak 6. júla, presne za 2 týždne sú Vrbovské vetry, to je zase taká akcia, kde si plním sny, ja som hovoril, že plniť si sny je moje hobby. A tam všetko to, čo tu spomíname, tam sa to deje, že pozorne, kto by prišiel prvýkrát na náš festival, tak si myslí, že blázninci, už len kazajky tam chýbajú, lebo tam sú preteky na opacíku, Formula 0 minulý rok to vyhral Michal Koca. Teraz tam bude streľba z poplašnej pištole, bude tam aj lov na endemity a dajú tam všetky tie naše skupiny, včetne Čikiriky, Tuába a David Kolera, Mňaga, že pozrite si, keď chce. Čiže všetko to tam zhrneme v jeden deň, taký bláznivejší a hráme sa tak už 7 rok. Pán brat môj ľubový. Diváci budú loviť, budú na dostihov jazda diváci, sa vylosujú vždycky, alebo kto sa prihlási, kto sa prihlási. Aj z poplašnej budú strieľať akurát Formulu 0, budú jazdiť len teda zástupcovia tých skupín, ktorí tam budú účinkovať na Formule 0. No a keď ideme loviť tých endemity, tak používame na zvolávanie tých lovcov už strašne dlhé roky. Je to tradičné, tento nástroj volá sa výtrup s veľkým I, znamená to víťazná trúba a teraz na tejto víťaznej trúbe a mám na tej DT 940, banda z TB1 vám zahráme, zaspievame tú záverečnú pochodovú pesničku. Víťazi sú v pluse. Sa tam musia, ale na to ráješ, ty okrok